Ahojte, v tomto videjku si ukážeme, ako si vytvoríme takéto krásne pery použitím rôznymi ceruskami a skvelého hydratačného rúžiku a zároveň jedného lesku. Takže prvé, čo dáme, je Think of Pink, vysokohydratačný rúž na celú pusu. Potom zoberieme cerusku Hot Pink, to je táto šialená, a do toho rúžu ideme semka z končeka smerom hore, utíka zase dole, hore a potiahneme po kontúrach pier. Potom, aby sme si ukázali, ako to vieme krásne nadstaviť, použijeme cerusku Berry, kde vlastne to trošku zatmavíme v týchto končekoch ešte viacej, tak ako keď si tieňujeme oči a potiahneme to trošku hore. A potom použijeme ešte cerusku Red, a tou potiahneme kontúru až smerom hore aj tu spodok a dodáme taký teplý tón tým perám. A na stred si dáme náš obľúbený Sheer Illusion. Ahojte!